Milí televízni diváci, vítam vás pri obrazovkách televízie Noe a verím, že máte horúcu šálku kávy v ruke. Máte stovky priateľov na internete či na iných sociálnych sieťach a aj tak vám nik nerozumie? O téme samoty sa porozprávame s naším vzácnym hosťom, monsignorom, profesorom Františkom Trstenským, spišským diecéznym biskupom. Vítajte, otec biskup. Ďakujem pekne, srdečne vás všetkých pozdravujem. Otec biskup, žijeme v mestách plných ľudí, veľkých bytovkách a predsa si ako si žijeme nejakú epidémiu osamelosti. Čo myslíte? Prečo to tak je? Žijeme skutočne v dobe, ktorá môžeme povedať, že ju charakterizuje takáto skutočnosť. Že sme blízko pri sebe, ale nie sme si blízki. My sme fyzicky blízko pri sebe. Stretávame sa v jednom výťahu, stretávame sa v jednom vchode alebo na jednom chodníku, ale vzťahovo sme si vzdialení. Túto dobu môžeme aj charakterizovať, že máme veľa kontaktov, ale málo skutočných vzťahov. A toto je asi najväčšia výzva, že čelíme niečomu, čo sa nazýva buď ochladnutie vzťahov, alebo ich úplná absencia. Tak toto je aj najväčšia výzva aj pre cirkev, aj pre spoločnosť, budovať práve medziľudské vzťahy. A keď ste spomenali tie byty a tú vzdialenosť alebo blízkosť, tak poviem, že prekážkou dnes nie je paneláková stena, ale stena v našom srdci. Ako môžu pomôcť v našej farnosti ľudia, napríklad týmto osamelým susedom? Stále považujem farnosť za to, čo nazýva cirkev, že je spoločenstvo všetkých spoločenstiev. Že nám sa naozaj tá doba posúva, mení, sme v takej tekutej spoločnosti, kde veľa vecí je nestálych, ale stále tá farnosť ešte predstavuje istú stabilitu v rámci cirkvi. Že je to miesto, kde sa veriaci schádzajú, stretávajú, kde prežívajú sviatostný život, kde sa stretávajú v komunite, v rámci pastoračných aktivít. Farnosť môže byť v tomto veľmi dôležitým faktorom a poviem, akým spôsobom. Že farnosť ako miesto nie, kde ľudia prichádzajú, ale odkiaľ vychádzajú. Totiž budovať farnosť, ktorá je otvorená, kde prichádzame preto, aby sme načerpali síl, aby sme sa stretli s Ježišom vo sviatostiach, aj aby sme vytvárali spoločenstvo, ale preto, aby sme tu nezostali, ale aby sme boli cirkvou vychádzajúcou. Konkrétne viem si predstaviť návštevu chorých, keď prichádza aj akolita alebo kňaz na návštevu do domácnosti s Eucharistiou. Tam je priestor na rozhovor, na stretnutie, nielen na prinesenie svätého prijímania, ale na stretnutie sa s človekom. Ďalšie veci, že to vychádzanie je ku tzv. Ľuďom na periférii, na okrajoch. Vidím tam veľký priestor charitatívnej činnosti, dobročinnej činnosti. Je veľká výzva aj pre mňa, ako osloviť tých, ktorí nenavštevujú farnosť, nenavštevujú naše chrámy. Môže to byť náš sused, môže to byť náš kolega, dokonca často je to niekto z našej rodiny. Ja prichádzam do kostola, som veriaci, som praktizujúci, ale beda by nám bolo, keby sme chceli len budovať cirkev kostolnú. Preto hovorím o tej cirkvi, ktorá je vychádzajúca. Napokon na záver svätej omše zaznievajú slova v slovenčine choďte v mene Božom, ale tam hovorí choďte. To znamená, vychádzajte k druhým ľuďom, aj k tým, ktorí nechodievajú do kostola, ktorí nepraktizujú. A farnosť sa žije najmä v každodennom živote. Čiže nie len ten rozmer sakramentálny, sviatostný, nie len liturgický, ale je tam ešte jedna taká pekná charakteristika cirkvi a to je diakónia, služobná cirkev. Ten, ktorý je v núdzi, tam mám na mysli osamotených, starých ľudí, nejakým iným spôsobom vyčlenených na okraji, práve tam by mala byť tá cirkev, ktorá je týmto ľuďom na blízku. Je to trošku aj o kreatívnosti, niekedy stačí pozdrav, niekedy stačí krátka návšteva, niekedy stačí dokonca aj telefonát, záujem toho farského spoločenstva. Preto máme tie štruktúry, ako sú pastoračné rady, rôzne spoločenstva a aktivity, aby sme tam premýšľali,
ako priniesť Ježiša tým, ktorí prežívajú samotu. A pozbudzujem nás všetkých, že nebojme sa v tom byť kreatívny a inovatívny. A máme takých ľudí, ktorí si obujú topánky a idú medzi tých opustených? Som presvedčený, že áno. Že cirkev aj na Slovensku a aj v Čechách a na Morave je cirkev, ktorá sa skladá z bratov a sestier. My chceme budovať nie inštitúciu, ale spoločenstvo. A vrátim sa k tej prvej otázke, že to je práve tá naša výzva, že byť si blízky jeden druhému. Nebyť len vedľa seba, blízko, že však my bývame blízko v susedstve, my bývame blízko vo vchode, ale byť si blízky aj ľudský a vzťahovo. Otec biskup, vy ste aktívni na sociálnych sieťach, ale predsa nemáte pocit, že tie priateľstvá virtuálne, že tí ľudia, ktorí sú na druhej strane, vedia o nich tí mladí viac ako napríklad o svojich susedoch, ktorí sú možno len za dverami? Súhlasím s vami, že je to tak, ako hovoríte, že vytvára to atmosféru, že viem všetko. Lebo behom jedného kliknutia mám informáciu o tom, čo sa deje na druhom kontinente, v inej krajine a zbieram informácie. A pritom nemusím vidieť ustarostenú tvár toho druhého, slzu v očiach toho druhého človeka, že to ako si nepovšimnem. Preto je veľmi dôležité a pozbudzujem, aby sme dvíhali častejšie oči od obrazoviek a pozerali sa druhému do tváre. To nám chýba. A aj mladým ľuďom, že tam by sme možno videli aj tú emóciu, aj čo prežíva, či je to sklamanie, či je to úsmev alebo radosť, pretože sociálne siete to nevytvárajú. Možno by som použil také prirovnanie, že sociálne siete nám umožňujú spojenie, ale nevytvárajú nám nikdy domov. Viete si predstaviť, že niekto povie, tu som doma na TikToku alebo na Facebooku, na Instagrame, tu nie si doma. To je sociálna sieť. A práve keď hovoríme aj o tej téme osamotenosti a samoty, tak toto je to nebezpečenstvo, že ak niekto hľadá a dúfa, že sociálne siete mu poskytnú domov, to nikdy sa nestane. Ale toto ani nie je ambíciou. Hej. Je to priestor stretávania, ten virtuálny, ale skutočným domovom je ten druhý človek a kontakt s ním. Z lekárskeho hľadiska vieme, že samota nemusí vždy byť zlá, ale niekedy aj lieči. Ale dá sa to tak povedať, že duchovne tiež lieči? Môže duchovne liečiť samota? Je to tak, áno. Samota má aj tento taký liečiteľský účinok a ona je niekedy nielen odporúčaná, ale môžeme povedať, že je dobré ju tak medicínsky povedané aj naordinovať. Niekedy si to sám môžem uvedomiť, že potrebujem sa stíšiť, potrebujem ísť do samoty, potrebujem ísť preč z toho hluku. Dneska sa hovorí o tzv. Digitálnom smogu, že tých informácií, slov a hluku je veľmi veľa, že ísť do toho ticha. Čiže niekedy si to môžem uvedomiť sám, ale niekedy je to potrebné, aby mi to možno povedal druhý, naordinoval. Nechcem povedať, že až tak prikázal, že vieš čo, ty naozaj potrebuješ sa stíšiť, ísť do samoty. Bol to pápež František, ktorý hovoril, že samota sa môže stať takou kaplnkou, v ktorej ja sa stretávam s Bohom. A najmä Sväté písmo mi hovorí, že samota je veľakrát práve ten priestor, kde Boh najčastejšie sa prihovára. A nemyslíte si, že v dnešnej dobe tých uponáhľaných ľudí je samota trošku luxus? Aj trošku rozlišujeme medzi samotou a osamotenosťou. A to je rozdiel, že robme všetko preto, aby v našich krajinách bolo čo najmenej osamotených ľudí. Lebo osamotenosť je synonymom pre ľudí bez blízkosti toho druhého, bez vzťahov, bez komunikácie. Ale je potrebná samota. Samota preto, aby naozaj som mohol vstúpiť do seba. Samota je čnosť, ktorú odporúčajú mystici, svedci pre tých, ktorí chcú stretnúť Boha. Lebo veľakrát aj ja sa stretávam s tým, že ja toho vášho Pána Boha nepočujem, nevnímam. A niekedy sa tak pýtam alebo odpovedám, že a dávaš mu priestor, pozývaš ho do svojho vzťahu, ako to mám urobiť? Práve samota, ticho, je ten priestor, kde Boh najčastejšie hovorí. Poviem, že Boh nie je ten, ktorý sa bude pretekať s druhým, aby prekričal
svet, alebo prekričal hluk. Boh sa prihovára niekedy šeptom, niekedy naozaj tichom a tí, ktorí sa dokážu stíšiť, tak ho počujú. A tí, ktorí sa nedokážu stíšiť? Tak sú vyzvaní, preto som povedal aj to naordinovaním, že niekedy si buď sami, alebo iný nám musí naordinovať ticho, lebo sú veci, ktoré niektorí povedia, nedá sa to nejako nahradiť niečím iným. Tak ja na to odpovedám, čím chceme nahradiť lásku? Niečím iným, peniazmi alebo nejakou inou čnosťou? Láska sa nedá nahradiť niečím iným. Tak poviem aj ticho a modlitba. Nedá sa to nejako nahradiť niečím iným. Sú veci a skutočnosti a osoby, ktoré sú v našom živote nenahraditeľné. Dnešní mladí majú stovky priateľov na sociálnych sieťach. Nemáte pocit, že tá digitálna doba je ťažšia ako tá fyzická? Trošku to aj odľahčím a poviem, že bolo by veľmi zjednodušene povedať, že za všetko môže TikTok a Instagram a Facebook a zrušme to a bude to fungovať. Treba aj povedať to, že dnešní mladí čelia náročnejším, väčším výzvam, možno ako sme čelili my. Téma, ako je digitálna osamotenosť, je aktuálna. Téma, ako je citová vychladnutosť, ako je nedostatok medziľudskej komunikácie, to je jednoducho realita, ktorej mladí čelia. My sme sa viacej rozprávali, viacej sme sa stretávali, viacej sme komunikovali tvárou v tvár. Oni sú vystavení práve týmto rizikám a výzvam. Riešenie je v tom, že si isté veci aj usporiadam. Keď som s mladými, tak často im rozprávam, že tak, ako platí pre oheň a pre iné veci, že je dobrý sluha, ale zlý pán, tak to platí aj pre sociálne siete. Ak stále je to môj sluha a nedovolím, aby mi prerastol cez hlavu, tak on je v službe môjmu životu, môjmu poslaniu. Ale ak stratím na ním kontrolu a zrazu som ja v područí tých sociálnych sietí, alebo iných, poviem už závislostí, že sa stávam toho závislý, tak tam naozaj hrozí potom tá deštrukcia. Preto je aj dôležité aj v tomto úloha cirkvi, úloha spoločnosti, občianskej spoločnosti, školstva, vôbec tej spoločnosti, aby sme prispeli k takej všeobecnej osvete, že majme tu sociálne siete v poriadku na tie cieľ alebo účely, prostriedky, ktorých potrebujeme. Ale nedovolíme, aby sme sa stali digitálnou spoločnosťou, chladnou, len akousi virtuálnou, lebo skutočné hodnoty a vzťahy sa nedejú vo virtuálnom priestore, ale v každodennom živote. Ako ste spomínali, ste s mladými. Máte pocit, otec biskup, že mladí skôr vyhľadávajú nejaký hluk, alebo radšej chcú ten pokoj? Skôr poviem, že po čom túžia. Máme teraz výskumy, ktoré sme si dali robiť v kontakte s dotazníkmi, s mladými, ktorí nám hovoria, že na prekvapenie naozaj mladí trpia na osamotenosť, trpia na to, že nikto o nich nepraví záujem. Mňa to samotného prekvapuje, pretože si poviem však toľko sietí a možností sa zdieľať a navštevovať, a ako je to možné. Pre mňa úloha ako biskupa alebo výzva je: učím sa rozprávať jazykom, ktorému budú mladí rozumieť. Že nechcem všetku tú zodpovednosť prevaliť, že mladí, vy ste takí a takí a toto nerobíte, mali by ste to robiť, ale pýtam sa sám seba. Hovorím rečou, ktorú mi mladí budú rozumieť, ktorá ich osloví, že my máme aj niektoré svoje stereotypné vyjadrenie, čo sa týka jazyka náboženského, ktorý môže im ísť ponad hlavu. Čo robím ja ako biskup, aby sa tie slova dotkli ich srdca a nielen uší, ale srdca. Čiže teraz kladiem aj takú otázku do celej našej spoločnosti, že áno, je tu generácia mladých, ktorí majú svoj život, svoje výrazové prostriedky, svoj spôsob komunikácie, ale nemôžeme všetko len ísť spôsobom, však nech sa zmenia, odtrhni konečne tie oči od toho mobilu, pozeraj sa na mňa,
asi je to dôležité, aby sme aj my urobili ten krok k ním a rozprávali spôsobom a komunikovali, ktorý možno ich prinúti odtrhnúť oči od mobilov, pozrieť na nás. Nie preto, že im to nakričím a prikazujem, ale preto, že ich záujmem. Ale je to výzva aj pre mňa. Spomeniem, už asi viackrát som v tejto relácii spomenul pána kardinála Gianfranca Ravasio, ktorý hovorí, že pre mňa najväčšou výzvou ako teológa, odborníka, biblistu, kardinála je nájsť spôsob reči voči mladým. Že viem hovoriť s akademikmi, viem hovoriť s kňazmi, viem hovoriť v tom univerzitnom alebo svetskom prostredí, do médií. Ale osloviť mladú generáciu je neustále pre mňa výzva. Čo si podobné a ja zamýšľam, že ako hovoriť tak, aby sa Boh dotkol ľudských srdc, tých mladých ľudí. Rozumiem, je to Boh, ktorý koná. Ale či ja nie som ten nástroj, ktorý Boh ma pozval, nie som ja ten hlas, ako povie Ján Krstiteľ, že chcem, aby cez ten hlas zaznel ten Boží hlas. A to je aj taká zodpovednosť, že priblížiť sa, znížiť sa aj k tomu mladému človeku. Otec biskup, a prezradili by ste nám aspoň trochu, ako sa budete snažiť komunikovať s mladými ich rečou? Mňa oslovuje, že ich počúvať. Že najskôr. Že či aj ja príliš veľa nerozprávam, že ich počúvať, že čím žijú, čo ich trápi. Preto napríklad som spomenul tie dotazníky, že jeden človek tam napísal, že konečne sa nás niekto spýtal aj, čo nás trápi a zaujíma. Lebo stále len počúvam, čo máme robiť, aký nie sme, aký máme byť. A zrazu je to niekto, kto sa nás pýta, čo žijete, čo prežívate, čo by ste od nás očakávali. Myslím, že toto je prvý krok aj cirkvi, ale aj spoločnosti. Prvý krok je počúvať. Začneme sa viac počúvať. Začneme počúvať toho druhého. V nemocniciach narážame na tvrdú realitu. Mladí prežívajú depresie, seba poškodzovanie. Čo myslíte, čím to je? Je nejaký taký veľký tlak na tých našich mladých? Áno, je. Je veľký tlak. Žijú pod tlakom byť dokonalý, mať výkon, lebo pozri, akí sú tvoji spolužiaci, čo si ty dokázal, kde si. Susedka už dokázala toto, ona sa dostala na vysokú školu, ty nič nevieš. Dnešnú generáciu mladých ľudí charakterizuje tlak na výkon. Čo si musíš dosiahnuť? Lebo aby si bol niekto. Preto ja milujem cirkev, ktorá hovorí, Boh ťa miluje nie preto, čím dokážeš, ale kto si. A kto som? Pán biskup, kto som? Povedzte mi. Si Boží syn a Božia dcéra. Povedal ti to niekto? Si milovaný syn, milovaná dcéra. Aj vtedy, keď toto vyvediem, aj vtedy, keď nie som dokonalý, aj keď som nemelo a niečo som pokazil, áno. Lebo Boh takto nepozerá. Si milovaný a milovaná. Toto potrebujú mladí počuť častejšie. Aj z úst cirkvi. Že to nie je podmienené tvojim výkonom, ale tým, kto si a kto si, že si tu chcený, milovaný a Boh ťa hľadá a Boh ťa miluje. Toto je možno taký prvý veľmi dôležitý krok pre mladých, ktorí potrebujú počuť, že to nie je doba výkonu. A ďalšia vec je vstúpiť aj do tej reality. Že naozaj veľa vecí sa odohráva v tom virtuálnom svete, kde sa nalíčime, kde sme iní, kde to zostriháme, aby to vyzeralo tak, ako to chceme. Urobíme 1000 pokusov, keď natočíme také video, ako to máme chcieť, ale takýto život nie je. Život je krajší, rozmanitejší, jednoduchší, možno aj s tými chybami a nedokonalosťami je stále krásny. To chcem povedať. A mladí toto potrebujú počuť, že žijú v takomto svete, kde nemusia hrať pózy niekoho iného. Otec biskup, každým rokom je vyššie percento práve tých mladých, ktorí prežívajú depresie, úzkosti, seba poškodzovanie. Kde by ste ich pozvali, alebo čo by ste im odkázali? Lebo tí mladí ľudia, oni trpia. Kde by ste ich vy napríklad pozvali, alebo čo by ste im odkázali? Chcem sa dotknúť toho seba poškodzovania, lebo to je také nemé kričanie po pozornosti. Viete, keď vás nikto už nepočúva, keď vám nikto nevenuje pozornosť, tak je to ďalší spôsob, ako tú pozornosť upútať, alebo ako prehlušiť fyzickou bolesťou psychické ťažkosti, ktoré majú. Že je tlak vnútri,
rozpadu manželstiev, vzťahov, odchodov, nefungovaní vzťahov rodičia, detí, obáv, neistot o budúcnosť tých mladých ľudí. A ako to vyriešite, to volanie, kričanie duše? Tým, že to prekričíte bolesťou tela. Preto poškodzovanie. Hej, že nech tá bolesť tela, ja si to neviem ani predstaviť, že rezanie, ale je preto, aby som prehlušil krik, ktorá duša volá. Že venujte mi pozornosť, alebo ako človek mladý povie, halo, tu som, rozumiete, ja som tu medzi vami, živý človek. Takže to je ten fenomén veľakrát, jeden z tých dôsledkov, že to je volanie po pozornosti, ale aj možno prekrytie tých duševných a duchovných vnútorných ťažkostí. A prosím, a prvé miesto som to ako biskup je, naše rodiny, naše farnosti, naše spoločenstva. Práve toto je, že budujme farnosti spoločenstva tzv. Otvorených dverí. Každý ste vítaní. Máš tu tvoje miesto, ale ja si uvedomujem dnes, že ani toto nestačí. Nestačí kňaz, ktorý povie, som tu na fare, príďte. Viete, čo u nás máte vždy dvere otvorené. Preto sme hovorili, dneska nestačí povedať, príďte, som tu. Pán farár, zdvihni sa a ty poď vonku. A poď za tými ľuďmi. Buďme cirkvou vyhľadávajúcou. Dobrý pastier, Ježiš, ktorý ide a hľadá ovečku. Už nie len tak, že ovčinec je otvorený, nech sa páči, príďte, veď je tu miesta dosť. Pastier nám hovorí, ja vychádzam, ja hľadám. Toto je možno ešte väčšia výzva ako to, že pozvanie aj cez túto televíziu, že príďte do svojich farností. Skôr je to taký apel tých, ktorí nás sledujú. My buďme cirkvou, ktorá hľadá, ktorá ide aj za tou stratenou ovečkou, ktorá sa zaujíma sa a povie mu, áno, si pre mňa dôležitý, si pre mňa, mám o teba záujem. Toto je asi cirkev, ktorú my potrebujeme. Skôr než čakať, že čo máme robiť, aby ľudia prišli. Prečo majú oni prísť? Veď my príďme k ním. Otec biskup, a existujú napríklad v spišskej diecéze takéto centra? Existujú centra mladých. Len stále sme pri tých, že máme centrum mládeže, máme centrum manželstiev a rodín, máme centrum poradní. Len ja mám obavu, aby to neboli tie inštitúcie také tabuľkové, že nápis, tu je centrum mladých, príďte. Už konečne vidíme vonku z týchto inštitúcií. Pre mňa je veľká výzva, bola to jedna z týchto našich relácií, budovať synodálnu cirkev. A synodálna cirkev, synodálna farnosť je tá, ktorá musí byť v pohybe. Ktorá nemôže byť statická. Ktorá nemôže byť také, že nalepím si plagát, sme tu, príďte. Veď ako sa on k tomu plagátu dostane? Však nám nechodí. Tak keď to mne prejde, my vychádzajme vonku. Potrebujeme tú cirkev, ktorá je stále jednou nohou vonku smerom k tomu druhému človeku. Otec biskup, a vyzývate aj vašich kňazov, aby takto vychádzali medzi svoje ovečky? Usilujem sa. A robia to? Ale dovoľme, že ľahko sa to tu pri kávičke rozpráva. Ak nás teraz počúvajú rodičia, sledujú, pozerajú a pedagógovia povedia, jak sa vám to tam dobre pri tej kávičke rozpráva. Len skúste si to v živote. A to dávam za pravdu. Pri kávičke veľa vecí sa ľahko hovorí, ale ťažšie realizuje. Aj my sa potrebujeme učiť. Otec biskup, keď sme už pri tej synodálnej cirkvi, nedávno sme mali tú reláciu a vy ste spomínali, že vlastne aj laici budú pomáhať kňazovi. Pomáhajú? Chodia? Zapájajú sa tí laici? Všetko to úplne inak prevrátim, pani redaktorka, a poviem. To, čo potrebujeme neustále meniť, je premenu zmýšľania. Premenu prístupu. To nebude tak fungovať, že doteraz boli 2 laici, tak ich tam dajme 5 a bude všetko fungovať. Vymením pána fara za iného pána fara, tak toto pôjde. My potrebujeme konverziu srdca. A toto nie je záležitosťou dekretu biskupa, nariadenia, že ja poviem a pôjde to, že sa stretneme na jednom stretnutí, urobíme si školenie za 3 hodiny a od zajtra sme synodálnou cirkvou. Tak to vôbec nefunguje. Lebo takto nefunguje v živote mnohé veci. Ani život viery, ani život v rodine, ani život spoločnosti. Že urobíme školenie a od zajtra sme inou spoločnosťou. To, čo každá spoločnosť, aj spoločenstvo, ako je cirkev, sa usiluje, je premeniť zmýšľanie, premeniť nazeranie na veci, na problémy. A tuto hovorím o procese. A proces nie je záležitosťou dňa, týždňa, ale mesiacov. A toto je, že skôr vytvorme priestor, vytvorme podmienky, aby táto konverzia, aby tam Boh mohol konať.
Toto je pre nás dôležité. Ja nepretváram ľudské srdcia. Pretvára Boh. Boh, čo od nás chce? Nezavadzaj mi, to je buď prvé, že aspoň aby som nezavadzal, ale najmä si tu, aby si mi pripravil cestu. Ale Boh je ten, ktorý koná. Čiže pripraviť cestu Pánovi, aby mohol pretvárať naše srdce a mysle. Otec biskup, dostala som od divákov otázku, či ste teda vydržali v tom pôstnom období a nepili ste kávu. Áno, vydržal som, aj keď znova zopakujem, že toto bolo veľmi jednoduché predsavzatie, lebo bol to aj terajší svätý Otec, ktorý povedal, že čo tak chce dať pôst od iných vecí a takých nerestí. Že, ako som povedal, že menej rozprávať, viacej počúvať, byť viac trpezlivejší, nevynášať úsudky a súdy hneď a nie na všetko hneď reagovať. Takže keď to porovnám, tá káva to bola len takou ľavou zadnou. Toto nebolo veľké predsavzatie. Budete si dávať predsavzatia aj počas roka nejaké iné? Hlavne v tej duchovnej oblasti. Otec biskup, ja vám veľmi pekne ďakujem za takú úsmevnú bodku na záver. A na vás, milí diváci, sa tešíme opäť o 2 týždne. Dovidenia.